V rámci mládežníckeho sektora sa pohybujem od nejakého roku 2000, čiže nejakých 11 rokov. Z toho ako školiteľ, lektor 5 rokov. A keď sme si takto minulé, keď som si zrátával nejaký ten počet tých školení za to obdobie a počet účastníkov, tak vyšlo mi, že tie školenia, ktoré som školil, absolvovalo okolo 600 až 700 mladých ľudí. Možno mám to šťastie, že pracujem s celou skupinou, ktorí nám prichádzajú na školenia, že sú to mladí ľudia, ktorí sú tu dobrovoľne. A predovšetkým mi vyhovuje ten štýl odozdávania tých informácií, že je to na základe zážitku, je to cez aktivity, aby ten mladý človek, či po tej strednej alebo vysokej škole, nám vychádzal do tej krutej životnej reality, pripravený nielen teoreticky a nielen vedel ocitovať paragrafy a zákony a poučky, ale aby práve vedel možno komunikovať s médiami, aby vedel napísať nejaký projekt, aby vedel možno skoordinovať nejakú ďalšiu skupinu svojich rovesníkov. Človek vidí ten zmysel v tom, keď ten výsledok sa prenáša ďalej, hej? Že jednoducho tí, ktorí prešli, už môžeme o nich hovoriť, že sú nejakí mládežnícki lídri, začnú koordinovať tých ďalších, hej? A to je vlastne možno tá malá kvapka v mori, ktorá skutočne to more začne rozlievať, rozširovať, šíriť.